Policajti, ktorí údajne šikanovali rómske deti na policajnej stanici, sú nevinní. Rozhodol o tom okresný súd v Košiciach. Súdu chýbal jednoznačný dôkaz o ich vine. Nestačilo mu ani video, ktoré sa po incidente objavilo na internete. Prokurátor sa proti rozhodnutiu odvolal. Šiestich chlapcov údajne šikanovali na policajnej stanici v Košiciach ešte v marci 2009. Boli podozriví, že prepadli dôchodkyňu. Na dnešný proces neprišiel nikto z obžalovaných policajtov a prítomný bol iba jeden z poškodených chlapcov. Policajti ich za trest údajne nútili navzájom sa fackovať, povyzliekať sa, niektorým prikladali k hlave zbraň, či nútili psi, aby chlapcov pohrízli. Ešte pred záverečnými rečami prokurátor požiadal súd, aby znova prešetril video, ktoré incident zachytáva. Obhajoba s tým nesúhlasila. Podľa nej ide len o kópiu záznamu a nie je známy ani autor videa. Súd sa k názoru pripojil. Záznamy, ktoré môžu poslúžiť pre účely trestného dokazovania, pre dokazovanie trestnej veci, musia byť získané v súlade so zákonom. V danom prípade nie je to tak. Prokurátor trval na odsúdení 10 policajtov a žiadal, aby boli uväznení. Obhajoba tvrdila, že dokazovaním sa nezistilo, že policajti chlapcov bili, nútili psi, aby poškodení hrízli, prípadne, že by policajti poškodeným vulgárne nadávali. Obhajoba tiež poukázala na odchýlky vo výpovediach poškodených chlapcov, ktorí popisovali udalosti z policajnej stanice rozdielne. Okresný súd nakoniec rozhodol, že 10 policajti sú nevinní. Podivosť nebola ani nebude. No a hotovo. A môžu sa nám smiať, toto nič není pravda, oni sú stále neviniatka a môžu to pokračovať ďalej. Som spokojná, aj moji klienti, rozsudok je v súlade so zákonom, je v súlade s vykonaným dokazovaním. Prokurátor sa proti rozhodnutiu súdu už odvolal. Podľa môjho názoru je potrebné pred rozhodnutím posúdiť zákonnosť obrazového zvukového záznamu. V tomto prípade išlo nové dokazovanie. Okresný súd už raz rozhodol, že policajti sú nevinní. Šikanovaním sa teraz bude zaoberať krajský súd. Ten môže celý prípad znova vrátiť okresnému súdu. Anton Gbur, RTVS.